Čaute ľudia, vítam vás potom u nového videa, tentokrát je to z hry Natural Disasters Survive. Ja už nebudem zdržavať, ideme na to. Tak jo, Tak jo, I'm ready. Krás. Tam im teda prší. My sme tu v pohode. A toto sú teda novo pripojení hráči, ktorí ešte nestihli, alebo vypadnutí hráči, ktorí teda neboli tu skôr. Každopádne tu nahore vidíte HPčka. Ja už som to hral. No a každopádne dajte odber. Veľmi mi to pomôže. No. Za 1 000 000 odoberateľov sa odhalí mu. Krása. Dobre. Wow. Aká bude ďalšia National Disaster? Aká bude ďalšia? Uj. I need a leaf. Čo je leaf? Každopádne musíme počkať, kým sa načíta nová mapa. Next map, party place. No tak si ukáž. A sme na mieste, teda party place. Pokiaľ chcete vedieť, prečo nehrám Rainbow Friends, tak ešte nemáme teda určenú National Disaster, ale najlepšie bude, keď asi vyleziem fakt hore. Och, ne. Toto vyzerá fakt na špatný. Toto vyzerá fakt na veľký špatný. To niekto zomrel. Oh my god! Oh no! Help! No! Ja chcem toho do koňa, vieš? Krásy! Ty vole! Nechaj ma. Nie. Tak toto sa strašne ťažko prežíva. Najlepšie utekať od tornáda čo najďalej. Dobre, teraz je to ďaleko. Každopádne nenechať sa vcucnúť. Ani zasiahnuť nejakým odlietajúcim kosom týchto barákov. Fakt nechápem, ale prečo má Roblox tieto veci textúru. No pršic. Ja to sadím. No. Nesadím. Ty vole, to som dobre zandal. Tak hádam to prežijeme. Ja zatiaľ mám asi najviac životov. Tu na nejaký rytier. Juhu! A prežili sme. Tak ideme sa pozrieť, jak to tamto tornádo zdevastoval. Furt padám do tejto prostrednej diery. Ježiškrist. Už dali preč tú mapu. Lucky Mart? Čo je Lucky Mart? Tú mapu neviem, nepamätám si. Ježiš, to je toto Lucky Mart. Nechci Lucky Mart. To na minule začali padať meteóry a mne ten trafil priamo do hlavy. Mimochodom, odporúčam youtubera Readerka, má rôzne také hry. A zábavné a rôzne utekovky. A je to celkom dobrý youtuber, pokiaľ vám nevadia nadávky. No. Kto má ten deadly vírus?
Oh no! Oh hell no! Oh hell no! Da. Ono dostal z nejakých potravín v tomto markete. Ja sa idem schovať dozadu, pomoc! Typak dobrý, že tam vyliezol, keď to padne, ale zem hore. Uf. Dobre, uf. Fajn. Jaké uf? Kamo to je niekto? Alebo to bol? Neviem. Každopádne to vyzerá, že momentálne tu nikto nakazený není. No a chcem vám ukázať, čo som si teraz stiahol taký emotes. Tak jo. A ďalšie vám ukážem. Ty pekne nevedel nikoho nakaziť. Prečo to ľudia lietajú? Čo to je? Ideme radšej na inú hru, to je bugneté. Tak ja sa vám ohlásim, keď proste budeme mať inú hru, čo... Čaute, a vybral som si Liberty Cruise, čo proste. Snad to bude dobrá hra. Snad nebude zalogovaná. Kto ju hral, nech mi napíše, čo... Jak... Dosť dlho sa načíta. Viem sa hýbať. Dobre, teraz. To je tak zalogované. Dobre. OK, tak jo, ideme si asi vyzdvihnúť lístok. Tie check-in machiny nemám rád. No, standard suite asi. Rob. Dan! Krása! Takže jo. Mám room key. Teraz mám ísť. Nasledovať šipku mám. OK, nemôžem ísť. Musím sa prejsť. Frasa. Pip. Čo to bude? Tu príde vlak. Asi. Ale každopádne, kde je ten vlak? Niektorí typci sa rozhodli tam doplávať. Ale ja tu čakám. Ja nechcem ísť tam. Ja pôjdem. Tak to dole. A to pôjdem zlým smerom. No. Nice, sedíme. Tak ja. Hádam, to bude sranda. Ty vole, celkom rýchlo ide. Každopádne sedím vedľa okien. To dám preč. Nech ma toto nezavadzia. My sme sa zasekli. Kamo, my sme sa zasekli. Ne, ja nechcem. Nechcem, aby...
Co to je? Ten vlak je pokazený. Ježiš, ono nás to leave do more, bro. No, konečne. Tak čo? Tak teda čo? U-boat 96. To bude zajímavé. Nová roleplay community. Toto neberte video ako z nejakej určitej minihry, ale Engineer. Engineer, sme engineer. To bude nemecká ponorka? Co? Idem si ju pozrieť. Hertito. Vejs tento pekne. Krásne, no a ja vychádzam von. Tu na teda poručíci sú. Celkom ťažko sa to ovláda. Kamo, mňa to tu zaseklo. OK, nehraj sa s ponorkovými dverami, bo ťa zaseknú. Krásne. Ja dúfam, že nie sme ponorení. Asi sa mi lepšie bude hrať. Tak a týmto sa lúčim. Čus, ľudia.